centre a v strede. Dobrý večer, začíname pomaličky. Dobrý večer, vítam vás pri ďalšom sledovaní diskusnej relácie na aktuálne témy. Vo štvrtok 28. apríla sa zišlo na svojom 9. riadnom zasadnutí mestské zastupiteľstvo, takže my sme tu s diskusiou na aktuálne témy a budeme sa venovať samozrejme mestskému zastupiteľstvu alebo všetkému, čo tam odznelo, alebo takým dôležitým veciam. Mestské zastupiteľstvo malo 23 bodov, trvalo 4 hodiny 33 minút, aspoň teda tak bol ten náš záznam odvysielaný. Prestávky sme tam vynechali v tých záznamoch, tých sme nevysielali, tak preto reálne to bolo trošku dlhšie. Dnes večer v štúdiu vítam primátora mesta Branislava Grima, vítajte u nás. Zástupcu primátora Martina Lidaja, vítajte u nás. Pani poslankyňu Ľubicu Vyletelovú, vítajte u nás. Dobrý večer. A pána poslanca Petra Hutu, vítajte u nás. Dobrý večer, pán všetkým. Takže hovoril som, že sa budeme venovať mestskému zastupiteľstvu. Môžeme ísť hneď k jednotlivým bodom rokovania. Rokovania, samozrejme, divákom pripomínam, že vysielame naživo otázky na mojich dnešných hostí. Vidia na televíznej obrazovke, nemusím ich opakovať a môžu telefonovať. Budeme sa snažiť, samozrejme, že na všetky otázky zodpovedať. Na začiatku rokovania sa hovorilo o správach o plnení uznesení s termínom plnenia 28. apríla a tak ďalej, správa hlavnej kontrolórky uznesenia z 2. riadneho, 8. riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Čo bolo také najdôležitejšie, pán primátor, v týchto prvých 4 bodoch? Ja som povedal, že úvod začal tým, že som predstavil nového vedúceho oddelenia výstavby dopravy regionálneho rozvoja pána inžiniera Štefeka, ktorý vymenil pána inžiniera Sališa, ktorý odišiel do dôchodku. Týmto mu chcem aj verejne poďakovať za prácu a novému vedúcemu zaželať práci veľa úspechov. V tom rokovacom poriadku tam prišlo k doplneniu v podstate dvoch správ, teda správu o skutočných podujatiach v Mestskom kultúrnom stredisku a teda s finančným vyhodnotením informácií o realizácii činnosti Mestského kultúrneho strediska. Potom tam bola pridaná takisto informácia o modernizácii verejného osvetlenia a vynechali sme bod o všeobecnom záväznom nariadení číslo 42 o určovaní názvu ulic. Takže to boli na úvod tieto zmeny, ktoré sme tam v podstate vložili. Správu o tých uskutočných podujatiach mestsko-kultúrneho strediska s finančným vyhodnotením bola to požiadavka poslancov z minulého mestského zastupiteľstva, kde išlo o to, teda aké podujatia robili a vôbec aká ekonomická situácia aj v mestskom kultúrnom stredisku. V podstate správa bola predložená, aké podujatia aj s finančnými ukazovateľmi a vlastne mestské kultúrne stredisko skončilo v pluse 40 520 eur za minulý rok, napriek tomu, že teda ešte splácali dlhy za knihu Senica 2014, tlačia pred sebou splátkový kalendár ohľadom splátok za plyn a kúrenie. Osobne si myslím, že podujatia majú stúpajúcu tendenciu a že vznikli nové podujatia. No a na tie staré sa nadväzujú. Potom tam bola informácia o modernizácii verejného osvetlenia. To z toho dôvodu, že na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve pani poslanci Kalman a Ďačovský v diskusii vystúpili so závermi, že osvetlenie v meste nekvalitné, drahé, nemoderné, takže že to mohli vyrobiť senické firmy. Ja mám len taký postreh, že napriek tomu, že nepodnikajú v tejto oblasti, nie sú odborníkmi, takže snažili sa podávať odborné vysvetlenia. Ja si myslím, že my sme pozvali správne konateľa firmy Laser Media, ktorá vyhrala túto súťaž, aby odpovedal na tieto otázky, ktoré boli dané. Skočím vám trošku do reči, pán primátor. My sa osvetleniu budeme špeciálne venovať, pretože pripravujeme diskusnú reláciu po tom, čo bude urobené meranie kontrolné alebo to záverečné meranie a keď sa celý ten proces tej modernizácie uzatvorí.
Takže potom by sme chceli zorganizovať za účasti samozrejme zástupcov mesta, za účasti firmy Laser Media a všetkých tých zúčastnených, aj teda samozrejme pánov poslancov, ktorí tam určite námietky predniesli. A uvidíme teda, aké budú závery. Takže k svetlám sa budeme špeciálne venovať. Ale vy ste už teda začali tým bodom 5.2, ale z tých uznesení, pán Huta, vy ste tam namietali nejaké práce, ktoré sa robili na Kunovskej priehrade. Nie, veľmi som tomu porozumel. A neviem, či aj diváci rozumeli, keď pozerali záznam zo zastupiteľstva, o čo sa tam jednalo. Tak rozumeli možno bližšie tomu problému tí občania, ktorí tam vlastne sú vlastníkmi chát v rekreačnej oblasti. Tam prišlo podľa môjho názoru, zopakujem to, čo som povedal aj na zastupiteľstve, k určitému precedensu. Keďže je tam záujem odkupu pozemkov chatárov, ktorí ich užívajú, tie pozemky patria mestu. A na tých pozemkoch si postupne budovali nejaké prístrešky, altánky, nejaké drevárne. Povedal som, že na čierno. Veľká väčšina áno, pretože tam nebol žiadny nejaký proste neplatili tam nejaké pravidlá hry. A preto mesto po stretnutí s chatármi minulý rok vyzvalo chatárov, aby si tieto záležitosti dali do poriadku, čo sa týka právnej stránky. A preto tam prišlo k nejakej dohode medzi chatármi a mestom, že tie veci, ktoré tam majú postavené a niektorí neplatili za ne nájom, niektorí platili už dlhodobejšie, tak sa spravila nejaká hrubá čiara s tým, teda, že sa všetci, ktorí majú takéto stavby tam postavené, platia za ne nájom mestu a niektorí z nich dostali aj pokuty. Mesto im vyrúbilo, to je stavebný úrad. A existuje tam jeden spor medzi chatármi, ktorí tam majú nejaké problémy s nájazdom a mesto sa rozhodlo jednej z tých chatárok tam vybudovať takú príjazdovú cestu, keďže tá pani chatárka tam bola obmedzená, nejakým spôsobom cítila sa obmedzená, že tam nemôže vojsť k tej svojej chate. No a to som povedal, že to je taký precedens, pretože by sa mohli ozvať ďalší chatári, že tam chcú niečo vybudovať, prebudovať, vybudovať nejakú príjazdovú komunikáciu, vybudovať parkoviska, pretože tí chatári mnohí si tam aj na svoje náklady tie parkoviska vybudovali. Teraz za ne platia nájom. Neviem, ako táto pani, či si vôbec požiadala o nejaké stavebné úpravy. To znamená, že je to taký precedens, že niektorí tak a niektorí tak. No, môžem povedať to. Najprv len na úvod teda, že naozaj tam boli čierne stavby a niektoré ešte aj sú na Kunovskej priehrade. My budeme mať v júni také vyhodnotenie, čo sa v tomto smere všetko podarilo, čo sa zlepšilo. Takisto bola požiadavka, že niektorí by si možno chceli aj odkupovať tieto pozemky, takže okolo tých chát. Takže pán správca, riaditeľ rekreačných služieb mesta Senica, pán Štvrtecký, teda je v kontakte s firmami, ktoré zistia, kadiaľ idú siete, či vôbec je možné o takejto veci vôbec uvažovať. Ako hovoril pán Huta, je tam dlhodobý spor medzi dvomi chatami o príjazdovej ceste a parkovisko. Mesto neporušilo nič, je to terénna úprava, ktorá sa robí bežne v meste, hoci kde, či to je na priehrade alebo hoci kde, čiže mesto nedalo do toho žiadne peniaze, brigádnicky spravené zo zostatkového materiálu, ktoré mesto má a nemáme s tým problém, až teda môžu to tam pani využívať aj naviac, keď ne, môžeme to znova dať aj do pôvodného stavu, nemáme s tým problém, ale jednoducho si myslím, že ľudia v rekreačnej oblasti by si mali vychádzať, mali by spolupracovať a ne si tam robiť napriek ohľadom parkovania, zastavovania svojich vjazdov a ďalších vecí. Takže vyloženie ide o to, aby tí občania tam mali v podstate, aby si mohli oddychnúť počas víkendov v pohode. Tak sa môžete zareagovať. Tam pán primátor hovorí, že dlhodobý spor, on ten pán, ktorý si tam tú chatu kúpil, neskôršie ako tá pani,
si tam robil všelijaké úpravy, vybudoval tam kopec, zanechal tam kopec roboty, vybudoval si to tam, kto má záujem, môže sa tam ísť pozrieť, ako vyzerá tá chata a ako vyzerá chata tej jeho pani susedky, tak si to môže porovnať. O kom sa vlastne hovorí, pretože to je pani chatárka, pán chatár. Pán chatár je pán Kádek, ktorý si tam kúpil chatu asi pred 3 rokmi a pani chatárka je pani Zacharová, je to pani z Bratislavy. S ňou pán Kádek mal snahu sa dohodnúť už na začiatku, keď tú chatu kupoval. Ponúkal jej, aby si spravili spoločný nájazd, pretože nájazd pre autá tam bol taký, aký bol. Keď zapršalo trošku, auta stáli na blate, bol tam problém. On jej navrhol, aby si vybudovali spoločný nájazd, ona odmietla, to znamená, že pán Kádek sa zariadil a vybudoval si svoj nájazd. A to, že mesto, alebo pán primátor teda hovorí, že mesto tam neinvestovalo nič, investovalo tam minimálne prácu ľudí, ktorí sú zamestnaní na meste, alebo pracujú pre mesto, verejnoprospešné práce plus nejaký pán vedúci z oddelenia výstavby, ktorý ich mal na starosti. To znamená, že tie náklady tam určite vznikli. Ja nechcem sa teraz dohadovať, či vznikli, nevznikli. Podľa môjho názoru určite vznikli. Ten materiál takisto. Nemyslím si, že to bol nejaký zostatkový materiál. Musel sa tam doviesť. To znamená, určite tam nejaké náklady pre mesto vznikli. A to, že sa robia nejaké úpravy v meste, to môže byť, že sa robia úpravy v meste. Ale keď si ľudia zvyknú na to v rekreačnej oblasti, že vy ste spravili pani Zacharovej, tak spravte aj mne. A toto už asi by nemalo tak byť. Reakcia? Chcem povedať, že je to verejné priestranstvo mesta. Mesto tam môže robiť terénne úpravy, čiže to je len tá odpoveď. Detaily také, ja nie som chatár v tej oblasti, takže ja do detailu ich spor nejak nepoznám. Nemám čo k tomu viac povedať. Prvá divácká otázka prišla v súvislosti s výmenou osvetlenia, ale tak ako som povedal, budeme sa tomu venovať špeciálne na okrúhlom stole, ktorý bude len na túto tému. Takže potom budeme zodpovedať aj všetky otázky, čo týka verejného osvetlenia. Bola tam prezentácia, bol tam teda zavolaný predstaviteľ firmy. Možno len krátko, prečo ste poslancov neinformovali vopred, že tam tento pán príde? Ja som to povedal aj na mestskom zastupiteľstve, že nás takisto neinformoval pán Kalman a pán Džadžovský, keď nám kládli odborné otázky. Čiže rozumní poslanci vedia, že až mesto neodpovedá, pretože dostávame odborné otázky na tie témy, musíme zavolať odborníka. Jediným odborníkom je ten, kto vyhral tú súťaž a kto to montoval. Čiže preto tam bol ten pán zavolaný. V podstate a mohli si to teda vykonzultovať o tom, teda či vedeli aj alebo aj nevedeli. Hovorím, my sme takisto nevedeli, my sme ponúkli im odborníka, mohli si ho vyspovedať. Tá situácia nastala v podstate už druhýkrát. Prvý raz to nastalo pri odborných otázkach na technických službách. Tiež sme zavolali konateľa technických služieb, mohli si ho vyspovedať, nastalo tam takisto ticho, odrazu nastala v podstate obdobná situácia, síce bola tam trochu debata, odrazu si nič nepamätali, ale viete, jednoducho mali tam ideálnu možnosť sa ho opýtať na všetko a tak ďalej. Čiže jednoducho si nemohli pamätať, viete, keď nemáte podložené argumenty odborné, ako to v skutočnosti je, potom skutočne si nemôžete pamätať. Jednoducho klamár musí mať perfektnú pamäť na to, čo kedy povedal. A toto je jednoducho problém. Čiže musia si uvedomiť, že na každú vec, čo sa opýtajú poslanci, to im hovorím aj do budúcna, prídu tí, čo za to zodpovedajú a tí im budú odpovedať. A už si to mohli všimnúť aj pri technických službách, že som takúto vec spravil. Čiže myslím si, že odpoveď dostali, ako to je, kde to je, či robia, nerobia. Pozvali dokonca na deň otvorených dverí, aby si to prišli teda pozrieť a tak ďalej. Takže nemám čo k tomu viac povedať. Súhlasím absolútne s pánom primátorom. Myslím, že takým by mal byť postupne, že niečo si nachystám sám pre seba. Takisto poslanci nedali vedieť, o čom idú hovoriť a si tam spravil prezentáciu na predražených svetlách. Dobre, v poriadku. Ale takisto prišiel pán odborník, ktorý vysvetlil kopec vecí a to isté sa týka aj technických služieb, keďže pán Kalman tam prezentoval, ako údajne mesto prišlo o milióny pri predaji technických služieb a potom tam prišiel majoritný akcionár a nezmohol sa na jednu otázku ani s pánom Nedovom. To znamená, že proste
teraz aký záver spravíme na tých technických? A druhá vec je veľmi vzácne aj to, keď som ho telefonicky oslovil, že povedal, prídem okamžite. To znamená, že si veril a vie, že je to tak a nie to, čo sa prezentovalo na 8. zasadnutí mestského zastupiteľstva. Pán zástupca, nech sa páči. Ja by som chcel pripomenul len v tejto súvislosti, lebo sa k tomu, už som aj na zastupiteľstve na pani poslankyňu reagoval. A v podstate jeden dôležitý fakt, a to je ten, že ten konateľ tej spoločnosti pozval všetkých poslancov na 1.6. na deň otvorených dverí do tej firmy. Vysvetlil tam aj tú záležitosť, čo kolovala po internete, že im ukradli tyčiňania svetla a podobné veci. Ja by som chcel ale povedať k tomu ešte veľmi stručne, pretože tá debata, ktorú ste povedali, pán moderátor, bude asi v odbornej rovine. K svetlám poviem len toľko. Každý sa mohol do tej verejnej súťaže prihlásiť. Každý. Pretože bola zverejnená vo Vestníku, nebolo to ani prieskum trhu, alebo nejaké ponuky, ktoré boli. Nijako sa to nedalo ovplyvniť, pretože to bolo zverejnené. Uchádzač, ktorý dal najnižšiu cenu, ten to vyhral. Pripomínam, technológiu, ktorú tu oni napríklad nejakú spochybňovali, v súčasnosti firma Osram, čo je naozaj najväčší výrobca svetiel, buduje novú linku a táto technológia je stará asi 3 roky. Samozrejme, že by sme my boli radšej, ak by to vyhrala nejaká miestna firma, ktoré tu máme dve, ale žiaľ, to proste nie je možné takto. Napriek tomu, že pán poslanec Kalman v podstate verejne nabádal na manipuláciu verejného obstarávania, kedy teda sa povedal, že či sme nevedeli to nejako spraviť, aby to vyhrali oni. Keď už sme sa tu bavili o tomto, tak ten pán poslanec veľkou snahou prezentuje to, že odborný obsah dokumentov som nikdy ani nepoznal. Ja si za týmto stojím a akékoľvek obvinenie považujem naozaj o snahu diskreditáciu mojej osoby. V tejto súvislosti som vyzval aj pána Kalmana, ktorý je administrátor tej skupiny, kde boli uvedené rôzne šelijaké pikošky a zavádzajúce obvinenia. Pána Kalmana som požiadal, aby ako správca tento príspevok odstránil. Dodnes tak nebolo urobené, takže dneska som mu poslal doporučený list, kde ho o to žiadam opätovne. To je všetko, čo som k tejto téme chcel povedať. Dobre, lebo tam bolo na konci, ja som si to čítal samozrejme, uvedené, že si to môžeme vydiskutovať aj v televízii. Ak takisto nepozval v septembri, keď ma tu obviňoval z rôznych vecí, ktorým by som sa tu tiež chcel vrátiť. Nedal mi priestor na reakciu ani nič, takže ja som len považoval potrebné toto povedať aj divákom, pretože reakcie na rôznych sociálnych sieťach a podobných záležitostiach nepovažujem za relevantné. Tak uznávam, samozrejme, že lepšie sa píše na Facebook, ako sa hovorí priamo do očí. Určite. Ale ak príjmete pozvanie, ja pozvem pána Kalmana a vás a môžeme tu rozdebatovať všetku tú problematiku, ktorú ja sa rieši. Ja sa budem riešiť testami a nemusíme sa tu hádať a tieto veci. Ja som si považoval potrebné toto povedať verejnosti, pretože ten priestor som nedostal. A na odbornú tému, čo sa týka nejakých meraní, ktoré boli zrealizované, ako projekt prebiehal kedykoľvek, bez problémov. Nech sa páči, pani Vyletelová chcela reagovať. Ja sa k tomu vyjadrím asi toľko, že teda pokiaľ ste mali požiadavku rozprávať len s pánom Kalmanom, tak sa to asi tak mohlo prezentovať, lebo si pripadá, že sa tu asi naviac. Samozrejme, že technicky nemám tento problém až tak naštudovaný, ale číslam, ktoré tam boli prezentované, rozumiem. Nakoniec aj na tom mimoriadnom zastupiteľstve, kde sme vlastne schvaľovali ten úver a celú tú záležitosť okolo tých svietidiel som položila nejaké otázky, vtedy tam bol zástupca, nie tento pán konateľ, ale nejaký iný pán zástupca, už teda meno nemám poznačené, ale Horvát. Takže ten ani nevedel, koľko má táto víťazná firma zamestnancov, ani nevedel, že vlastne táto firma ani nevyrába tie svietidlá, vtedy to bolo prezentované nakoniec, že to vyrába firma Quant. Teraz na tomto zastupiteľstve sa prezentovala firma Osram, takže je to také, len na toto chcem poukázať, že sú tu také za každým iné pokusy. Ja som si aj poznačila aj to percento tých úspor, ktoré bolo prezentované. Vtedy na tom mimoriadnom zastupiteľstve bolo 70% na úspora. Teraz ten pán hovoril už o menšej úspore. Takže hovorím, ja privítam to, že bude teda nejaká mimoriadna debata ohľadom toho, možno po tých meraniach.
ale je tu viac vecí, je to veľmi podivuhodné, že vyhraje firma, ktorá to nevyrába, áno. A firma Quant, ktorou sa oni zaštiťovali, že to teda vyrábajú, že teda nie je tá naša firma, aj keď aj na Mestskej rade to bolo prezentované tak, že my máme tých zamestnancov, my to budeme montovať, takže nakoniec to tak nebolo. Takže také polopravdy boli nám podsúvané, takže sa potom nedivte, že máme pochybnosti aj potom. A nakoniec sú tu občania, ktorí sami hovoria, že tie svetlá, to, čo bolo prezentované, že to niekomu nesvieti do záhrady a preto je niekto rozhorčený. Prosím vás, choďte sa pozrieť do tej Sotinej, tam sú normálne hluché miesta, kde sa človek bojí prejsť, že tam sú tmavé kúty, teraz tam nastali tak, že jednoducho nie tam, ja sa tu nebudem baviť do svetelného smogu alebo o týchto záležitostiach, ale proste tie svetlá nie sú aj podľa ľudí, že nie sú dostatočne osvetlené tie ulice, ak by mali byť. Ďakujem. Aspoň taký je predstava ľudí, aspoň čo prezentujú. Samozrejme, že ja nespochybňujem, že možno, že tam nastane úspora alebo čo, ale aj tá celá výroba sa tak zahmlieva okolo toho. Preto bolo poukazané na to, že tu je priamo výrobca. A vy ste vlastne vybrali firmu, ktorej ani výrobca nie je. My sme ju nevybrali, vyšla z verejnej súťaže. Ja k tým svetlám poviem, áno, ja keď som prišiel prvýkrát do Sotinej, na ktorú som bol zvyknutý, že činžiaky sú osvetlené a bolo to úžasné a teraz vlastne od tých svetiel hore je tma, tak samozrejme, že tá Sotina vyzerá veľmi smutnejšie. Fotky, ktoré som ja osobne robil, alebo fotografie, kde bola Sotina krásne žltá so snehom, tak tie už také sa nepodarí spraviť. Čo sa týka tej firmy, nechajme to na nich, aby oni si povedali, zamestnanci, či budeme sa ťahať za slovíčka, že či sú ich vlastní, alebo ich majú len zazmluvnených. A ja vás pozývam takisto, tak ako o nás pozýval on všetkých 1.6. a môžeme sa ísť pozrieť, že kde to vyrábajú, kto to vyrába a tak ďalej. Takže ja myslím, že tému osvetlenia nechajme, lebo hovorím, že radi by sme teda usporiadali okrúhly stôl, kde budú všetky, alebo pozveme všetky zainteresované strany, ktoré sú na tomto probléme a tam sa celý ten problém vydiskutuje a prediskutuje. Na zastupiteľstve to bolo dosť dlho sa tomu venovalo, myslím, že skoro až hodinu. Že sme neboli pripravení. Celé tej problematike. Sa tomu venovalo. Myslím, že teraz skore. Mali sme tému hodinu, takže to nechme, pani Vylentelová. Myslím, že to, tam bolo len nejaké rozhorčenie na záver bolo, ale že by niekto tam... To bolo podnecovanie doslova ľudí k nejakému odporu a ďalším veciam a proste urážanie, ale to tam bolo, si to pozrite poriadne, ten záznam. Že teraz ste to mali odborníka, mohli ste ho roztrhať na kúsky. Pohode. Ja len na záveru, každý pozná proces čerpania eurofondov. To úplne stačí povedať. Nič iné k tomu netreba dodávať. Takže je to jedna, myslím, že mesto a poslanci. Teraz uvidíme, ako to bude. Pochybnosť niekto, nech sa páči, nech to rieši a odborne, alebo nech to dá niekomu vyriešiť, preskúmať, vyšetriť, ale obviniť tu niekoho urážať, tak z niečoho a urážať, prepáči, akože takisto tam odzneli zavádzajúce informácie, ako môžeme si to kľudne vydiskutovať, ale to, aby to niekto tu mne, to, čo bolo povedané, podsúval, tak to teda akože, pardon. No, bolo to na viacerých fórach povedané, že vy to manažujete. Fórach? Na finančnej komisii napríklad. Áno, ja viem, kto to tam povedal, ako, ale nepovedal, že... Takže to není, že pán Kalman si to od niekoho per huba vypustil, bolo to normálne, verejne povedané na schôdzi našej finančnej komisie. Ja viem, kto tam povedal. Povedal, že to manažujem. A manažuje niekto to, že manažuje ľudí, ktorí na tom projekte robia. Keď bude niekto počuť, že on má napríklad na chrbte vytetovaný znak Skalice, a ako, tak to budeme prezentovať ako verejnú pravdu, akože nemôže byť primátor Senice. Prosím vás, ja som počul toľko vecí. No, nechcete vedieť. Ja som bola niekoľko razy na mestskom úrade, keď ste vy aj boli PN a vtedy sa to tam prezentovalo ináč. Kľudne, v pohode. Každý môže rozprávať na seba. Nebol to iný jeden človek. Nechajme tému osvetlenie. Opakujem, že budeme sa tomu ešte venovať a možno to teda bude zaujímavá diskusia. Na zastupiteľstve bolo ešte hromada ďalších tém, ktoré sa tam riešili. Mimo iného aj napríklad záverečný účet mesta.
Poslanci prijali záverečný účet mesta. Pán vedúci finančného oddelenia prezentoval, ako je na tom mesto po finančnej stránke. Boli k tomu výhrady, ale nakoniec sa teda ten záverečný účet mesta schválil. Pán primátor, ako vyzerá hospodárenie mesta? Hospodárenie mesta... Ako je na to mesto po tom schválenom záverečnom účte? Tak zatiaľ po tom prvom štvrťroku je tá situácia veľmi dobrá. Ja chcem povedať, že k tomu záverečnému účtu vystúpila ešte aj pani kontrolórka. Tá v podstate pozerala na tento účet dvoch hľadísk predloženého návrhu a metodickej tej správnosti a doporučila mestskému zastupiteľstvu schváliť tento záverečný účet bez výhrad. Je tam k tomu priložená aj správa auditora, takže poslanci tento záverečný schválili. Tá ekonomická situácia k 31.3. chcem vám povedať, podľa podkladov, ktoré mi dal pán vedúci oddelenia, úverová zadlženosť od môjho nástupu klesla za rok z 33,79% na 30,16%, čo je o 3,63% a ve vrách to robí veľmi peknú sumu. Záväzky po lehotej splatnosti klesli o 7,49, boli 7,49, keď som nastúpil do funkcie, a klesli na 2,59, čiže pokles o 4,9%. A záväzky celkom po lehote splatnosti, aj v lehote splatnosti zo sumy 1 314 417 aj 24 eur, teda z 1 milióna 300 tisíc klesli poprvýkrát pod milión na sumu 907 997 aj 37 a celkový dlh mesta zo 7 865 169,14 centov klesol na 6 906 108 eur. Čiže tu chcem poďakovať v podstate všetkým, ktorí sa na tomto podiali, patrí zásluha aj zastupiteľstvo, že sme sa dohodli, že ten rozpočet bol minulý rok o 15%, znížený teda záväzky. Tento rok sme sa dohodli, že skúsime na 30, uvidíme, aké bude finále toho. Všetko takisto vedúcim, že dodržiavajú tú finančnú disciplínu. Ale pritom, myslím si, že občania nepocitujú žiadne straty, že by sa služby obmedzili alebo že by vôbec zastal chod mesta. Takže pri normálnom chode mesta sa toto darí a ja pevne verím to, čo povedal aj vedúci oddelenia finančného, že na budúci rok budú ľudia spokojní, čo sa týka Prosenice. Pani poslankyňa, pán poslanec, k záverečnému účtu. V podstate v tomto bode môžem súhlasiť. Darí sa tie záväzky znižovať, aj keď samozrejme v tom absolútnom vyjadrení záväzky po lehote splatnosti v sume 866 tisíc, ktoré malo ku koncu roka mesto, tak je ešte dosť vysoké číslo. Preto môžem zopakovať to, čo povedal aj pán primátor, že sme aj my poslanci vlastne požadovali aspoň o tých 30%, aby sa teda úplne nezastavenia chod mesta a aby sa tie polehotné záväzky, lebo to má dopad samozrejme na podnikateľov v meste a teda na firmy, ktoré takýmto spôsobom úverujú mesto, aké neželanie, lebo to sú už polehotné vlastne záväzky, takže ja budem len rada, keď tak v takomto trende sa bude pokračovať ako tom znižovaní. Snad ešte len takú faktickú. A pritom ešte sme nespomínali možno plávareň, kde to prebieha úplne. Plynule tá výstavba, kde sa tiež už preinvestovalo 600 tisíc eur. Takže ani tam nie sú zatiaľ nejaké podložnosti spravené. Ja súhlasím to, čo povedala aj pani poslankyňa, aj ty. Plávareň, tá hlavná akcia predchádzajúceho aj tohoto roka pokračuje. Myslím si, že veľmi dobre. My sme mali dvakrát klub. Náš poslanecký klub sme sa stretli, prešli sme si a po tých dvoch mesiacoch, čo sme sa stretli druhýkrát, tak tam bol vidieť pokrok v celej tej realizácii a dúfam, že v tom júli, auguste už bude celá plavareň hotová a v septembri, ako je plánované, skolaudovaná, že Seničania i z okolia sa budú mať na čo tešiť.
Divácka otázka na vás, pán poslanec. Dve letné obdobia robili úpravy technické služby okolo vašej chaty a podľa diváka je práve pani chatárka a pýta sa, či viete, čo je to urbanizmus. Pán chatár asi, pán Janko, príroda to bol. Technické služby žiadne úpravy okolo mojej chaty samozrejme nerobili. Všetko si robím sám za vlastné peniaze, s vlastnou technikou. Dokonca ešte trávu nemám vysadenú, to znamená, že ťažko tam môžem niečo kosiť. Urbanizmus znamená vybudovanie tam nejakej infraštruktúry, ktorá tam chýba. Áno, sú tam iba cesty, je to pozostatok z čias minulých, keď sa počítalo s tým, že chatárov tam bude pár, teraz už každá rodina má minimálne dve autá. To znamená, je tam problémy, sú tam problémy s parkovaním, sú tam problémy iného charakteru, takisto ako povedal pán riaditeľ rekreačných služieb, správca, sú tam problémy s vytyčovaním sieti. To znamená, že celá tá rekreačná oblasť, i keď bola stavaná v 80. rokoch minulého storočia, ja sám som sa zúčastnil na výstavbe našej chaty, ešte ako tínedžer. Všetko sme si robili svojpomocne a to znamená i staranie sa o mestské pozemky si robia každý chatár sám svojpomocne. Môže vzniknúť otázka tá, že teda, ak sú to mestské pozemky, ako pán primátor povedal, že na mestských pozemkoch môže mesto zasahovať do hocičoho, tak mám obavu z toho, že chatár nejaký vyzve mesto, aby mu tam išlo kosiť tú trávu, ten mestský pozemok. Takže toľko odpoveď na danú otázku. Ďalším bodom bola inventarizácia majetku a záväzkov mesta. Pani poslankyňa, tam ste mali výhrady k tomu, ale nie výhrady, ale poznámky, že ten majetok by sa mal nejak inak inventarizovať ako to teraz. No, my sme sa hlavne dotazovali na finančnej komisii, keď sme vlastne dostali ten materiál. Sú tam vlastne tie majetky rozdelené po nejakých strediskách a napríklad technické služby majú správe vyše 11 miliónov, tak sme chceli vedieť, že čo to vlastne majú, aký majetok spravujú. Tak keďže nám na komisii nebolo hneď odpovedané, tak až potom nám prišlo mailom informácia zhruba na 19 strán majetku. No a je tam vlastne v správe, cesty sú tam napríklad v správe dané technickým službám, čomu ja som potom aj telefonicky sa spojila s pani vedúcou majetkového, ktoré teda nie je to celkom v poriadku, si myslím, a aj ona teda vyslovila tak, že nie celkom rozumie tomu, že ak niekto odhrabáva sneh alebo teda odpratáva z tej cesty, tak predsa nemusí mať v správe tú ulicu, áno, ako. A je tam ten majetok, sa mi vidí, celkom rozkuskovaný, lebo napríklad tuto v materiáli sme dostali, že cyklotrasa bola budovaná, tá je zvlášť materiály, ale potom aj v tom rozsiahlom materiáli, ktorý teda poslanci bežne nedostali, tak technické služby napríklad majú prvú, druhú etapu, možno nejaké technické zhodnotenie tej cyklotrasy, majú oni v správe, takže mne to tak prípada, že tá cyklotrasa je rozkuskovaná na viacej stredísk a toto asi treba upratať, lebo prípada mi to, že to nie je v poriadku. Zamýšľala som sa nad tým, že či vôbec toto videl auditor, lebo ja mám skúsenosti, že auditor, keď príde do nejakej firmy, tak prvé, čo ide ako po majetku organizácii, že či sa tam robí teda riadna inventúra. Napríklad som tam objavila sadové úpravy niekde pri mestskom úrade z roku 97. No neviem, prečo toto sa ešte eviduje, lebo som položila tak otázku pani vedúcej, že či dokážu ukázať na to, že ktoré sú to tie sadové, lebo keď sa robí inventúra, tak musíte vedieť, kde je ten majetok, áno. Takže asi tu bolo nejaké teda nejak nastavené, nejaký mechanizmus, ktorý ale mne prípada, že je to rozkuskovaný ten majetok, asi v tom treba urobiť poriadok. A to sme aj žiadali vlastne potom aj na tom mestskom zastupiteľstve a vlastne s tým súhlasila aj tá pani vedúca. Že... Pán primátor. Ja môžem len potvrdiť, že mesto akceptuje pripomienku pani poslankyne. Budeme mať vo štvrtok poradu s vedúcimi oddelení a už pani vedúca mi o tomto probléme rozprávala, že teda do budúcej inventarizácie by sme na základe tejto pripomienky dali tú inventarizáciu do poriadku. Teda aj to bolo aj prehľadné, zosúladené a tak ďalej. Takže v poriadku. K inventarizácii.
No, ďalším takým zaujímavým bodom boli dispozície s majetkom mesta, to predaj majetku mesta. Popri tých jednoduchých predajoch tam boli aj minimálne 2-3 veľmi zaujímavé, ktorý sa venovalo dlhšie. Prvé bolo, sa hovorilo o prenajme alebo predaji budovy, ktorá je vedľa polikliniky a súvisiacich pozemkov firme Bitservice UM. Konečne sa niekto našiel, čo bude pokračovať v tom. Boli tam výhrady poslancov, nakoniec sa to schválilo, pán primátor. Áno, ako si pán moderátor povedal, budeme radi, že teda to okolie sa tam upraví, zlepšia, že to začne slúžiť ako polifunkčný dom, teda mali by tam ľudia bývať, mali by tam byť dole služby, podzemné garáže, ďalšie garáže by mali byť potom za touto budovou a potom čas. Teda ešte musia, myslím, 45 parkovacích miest postaviť, takže čas parkovisk bude aj pred samotnou budovou. Riešili sa tam prístupové cesty. My sme o tom rokovali včera so spoločnosťou Bitservice. A takisto do toho vstupuje aj poliklinika, ktorá by si takisto za budovou polikliniky chcela spraviť parkovacie miesta pre svojich zamestnancov, čiže zase by sa uvoľnil. Takže rokovania prebiehajú. Zatiaľ je to tak, ako sa to odsúhlasilo na mestskom zastupiteľstve. A firma teda spolupracuje s našim oddelením výstavby a dopravy, takže ďalšie sú na všetkom dohodnutí na celom tom postupe. Ako to, a bude to dobre, že sa to tam skultúrni. Poslanci niektorí tam namietali, že pozor na to parkovanie, že tam sa bude rozširovať, alebo mal by sa rozširovať pred poliklinikou to parkovisko a že by tam mohol vzniknúť nejaký problém. Nech sa páči. Môžem povedať, ja na základe tých informácií, ktoré teda aj sme s pánom primátorom dnes rokovali o nich. Ono je jednoduché niečo povedať, že takto by to malo byť alebo mohlo, ale treba si možno zistiť tie fakty a to je to, o čom aj on hovoril, že treba sa prísť opýtať, povedať, toto sú nejaké naše návrhy, toto sú naše pochybnosti a nechať si to vysvetliť predtým, než pôjdu na svetlo. Tam medzi tou poliklinikou a tou budovou idú naozaj veľké siete. Je tam množstvo tých sietí, čiže stavať čokoľvek cez nich na základe nášho stavebného odboru bolo povedané, že by bolo nevhodné. Takže to, ako tam nakoniec to bude a správené, samozrejme závisí od konkrétneho projektu. Treba povedať, ten dviazd napríklad tam už existuje. Čiže ono je to pripravené a ďalej vlastne tie veci aj naznačený, kde by mal byť. Pravdou bolo to, že vlastne dva viazdy sa tam určite nepodarí od polície povoliť. Takže možno je to naozaj výzva je taká viac sa skúsiť komunikovať a chceme veci posúvať dopredu verejné a pomáhať naozaj k tomu, aby sa tu občania lepšie cítili a lepšie tu žili. Treba komunikovať a možno aj snažiť sa na základe nejakého zviditeľňovania sa zbytočne vyhľadávať konflikty tam, kde nie sú. A myslím, že mestskí poslanci sú naklonení tomuto plánu, čo by servis plánuje. Ja myslím, že tak, ako bolo povedané, že to bude dobre, keď sa to spraví. No oni tam neupozorňovali na to, aby sa tam niečo nezablokovalo, alebo to, ale Už si to vysvetľujú s odbornými pracovníkmi, čo a ako. A skôr bol ten zámer, aby vlastne tá poliklinika využila to parkovisko, ktoré tam je, aby tam bol nejaký vlastne ten súvis toho, čo teda oni tam idú robiť, vlastne to parkovanie, aby sa to navzájom prepojilo. Budeme musieť asi aj potom na mestskom zastupiteľstve sa poradiť, čo s tým zvyšným priestorom, či to ako pán Huta spomínal, že to bude to športovo-relaxačné alebo také nejaké centrum a tak ďalej. Čiže mali by sme sa do toho tiež už pomaly potom pustiť, nech je to skultúrnené to prostredie tam. No, dôležité je to vymyslieť ten systém, ako tam spraviť, pretože ak tam postavíme to parkovisko a budú tej firme parkovať občania tam na tom parkovisku, ktoré má byť obslužné pre ten objekt, tak zase je to naozaj komplexná záležitosť a na mestskom úrade sú odborníci, ktorí v tomto dokážu poradiť. A kedykoľvek sú poslancom k dispozícii. Nech sa páči, Vado. Tak môžem trošku do histórie tohto objektu, tak majiteľ toho objektu, ktorý tam plánoval postaviť takú jednodňovú chirurgiu, fitness a neviem čo všetko možné, to mala byť prvá etapa výstavby športovej haly. Pre tú športovú halu stále je tam platné stavebné povolenie na tom ďalšom priestore s tým, že investor súčasný, ktorý vlastne odkúpil od toho pôvodného majiteľa tú budovu,
A doplním pána primátora, ešte mali by tam byť aj kancelárie a byty nejaké. Takže požiadal takisto o prenájom toho ďalšieho pozemku. V celkovej výmere asi 11 900 m štvorcových, tak okolo 12 000. S tým teda, že to podal asi o tretej pred rokovaním zastupiteľstva, tak aj my na našom klube sme sa v podstate dohodli, že to podporíme, ale nech to prejde celou to perepúťou, ako to má, to znamená od vyjadrenia komisii mestskej rady, aby to išlo prípadne na kluby a nevidím v tom žiadny problém, aby sme to schválili a s tými parkoviskami potom, ak budeme v dobrej finančnej kondícii, takže myslím, že by tam malo pokračovať, pretože v Sotine je tá situácia fakt už kritická a od pribúda a tam by sa malo pokračovať aj s tými parkoviskami, ako pán primátor hovoril, tam už sme mali záujem vytvoriť tam ten taký pracovný názov, to malo Sotinský dvor, kde by sme tie záhrady chceli využiť na také relaxačno-oddychové centrum, nejakú bežeckú dráhu, neviem, čo sa podarí všetko. Je tam, bola tam taká vízia, štúdia k tomu bola vypracovaná, ale samozrejme musíme čakať na výzvy z Európskej únie, to nejde z mestských peňazí spraviť, to nemáme šancu. Ja chcem vám doplniť, že ten poslanecký klub a aj teda pán predseda klubu, čo povedal, sme práve navrhli, aby sme doplnili tam ten bod pri tom uznesení, že teda máme záujem ďalej o tom prenajme toho ďalšieho pozemku a máme záujem podporiť, ale chceli sme, aby to prešlo tým riadnym procesom, ako všetky materiály. Ešte k parkoviskám stručne v Sotinej. Pracujeme aj na zámere a chceli by sme nejako zrealizovať výstavbu parkoviska pri tom kruhovom židovskom cintoríne, takže tam sú nejaké práva stavebníka, ktorý sme možno chceli previesť a tak ďalej. Je tam aj trošku kritická situácia, ľudia sa na to sťažujú, keď tam prichádzajú autá k nafukovačke, rodičia majú problém zaparkovať, keď vykladajú deti, takže túto situáciu vieme a chceli by sme to nejako riešiť. Ešte len dodať k tomu, referát oddelenia dopravy na Mestskom úrade pod vedením pani Oslejovej dostal za úlohu takisto osloviť vysoké školy, čiže ponúkame vysokým školám diplomové práce na spracovanie vôbec celú štúdiu dopravy v Senici, hlavne parkovisk, alebo odpoveď aj prišla teda, že študentov oslovia, že im to ponúknú a takisto nám, neviem teraz presne, ktorá tá vysoká škola odpovedala, že aj mohli by to aj katedra spracovať, ale že by to stalo okolo 20 000 €, teda skočkáme radšej možno na tých študentov, aj takých budú kontrolovať tie ich práce a tak ďalej. Takže možno aj nezávislý pohľad na to všetko bude veľmi dobrý. V súvislosti s parkovaním v Sotinej máme otázku od obyvateľov bytovky číslo 1208. Je to bytovka za materskou školou v Sotinej. Pred 3 mesiacmi ohlasovali katastrofálnu situáciu ohľadom parkovania. Je tu 30 vyznačených miest na trvalé parkovanie. 3 majú kúpené parkovacie známky na dočasné parkovanie a ostatní tu parkujú ako chcú, kedy sa to bude riešiť. Ja by som, až dovolíte, pán redaktor, aj som si zobral toto a dám to našim príslušným. Dobre. A je to aj napísané komu? Je to obyvateľ 1208. Ja možno len stručne v situácii parkovania v Sotinej. V minulosti tam boli tie parkoviska vedľa cesty pri 1217, 1216, ktoré vlastne boli tolerované, keď nesplňali tú zákonnú nejakú normu, ktorú mali vozidla parkujúce na ceste dodržiavať. Čiže aj z iniciatívy, naozaj moje vtedy ešte ako poslanca, kde som to tam chodil s pásmom vymeriavať, sa tam vybudovalo vďaka mestu tie parkovacie miesta, ktoré sú tam z toho trávnatého pruhu spravené. A aj z tohto dôvodu sa okruhovala Novomestského ulica ako jednosmerka, aby mohli tie auta parkovať vedľa cesty tam pri týchto výškových 12 poschodiakoch. Samozrejme, že máme záujem pokračovať aj v ďalších miestach. Niektoré sú vytipované a uvidíme, ako sa to podarí. Tak samozrejme, že parkovanie Sotine sa nevyrieši asi do zajtra, je to dlhodobý problém. K tým predajom ešte zaujímavý bol prenájom ďalšieho pozemku na Priemyselnej ulici, kde sa mala stavať tá bytovka. To bolo veľmi, veľmi teda zaujímavé a poslanci sa k tomu dlho vyjadrovali. Ja som ten materiál, chcem povedať, vlastne návrhol stiahnuť, ale po porade s poslaneckým klubom aj s predsedom sme sa tak dohodli z toho dôvodu, že
aby boli viac vysvetlené tie zámery. Z toho dôvodu aj pani Dobiašová vystúpila na zastupiteľstve, aby ľudia boli informovaní, čo sa tam plánuje, aby bolo povedané teda, že tam bude aj riešená nejaká tá infraštruktúra, občianska vybavenosť a v podstate, aby aj poslanci mali o tom viac informácií. Ak by sme ten materiál nestiahli a napríklad by bol by neschválený, tak by ho mohli predložiť až o pol roka. Takže myslím si, že už keď to 10 rokov vydržalo, tak 1,5 mesiaca do ďalšieho zastupiteľstva je ten priestor aj pre nich ponúknuť nejaké vysvetlenia, aj pre ľudí sa pýtať. Prišla s tým vlastne jedna poslankyňa, členka nášho klubu, ktorá vlastne s tými ľuďmi je v kontakte, komunikujú a navrhla sama, že teda nie sú v zásade proti, samozrejme, že sú aj hlasy proti, ale že vyžadovali by sa to naozaj väčšie vysvetlenie. Vedia obyvateľia tých bytoviek, že medzi tými bytovkami sa plánuje prístupová cesta vlastne? No, dozvedeli sa to. Takže vlastne aj o tom to bolo, teda, aby ten zámer bol prezentovaný. A no, uvidíme ďalej, pani Viletilová. No, aby som sa k tomu tiež chcela vyjadriť. V podstate tým, že tento materiál sme mali už tretíkrát na zastupiteľstve, tak už aj ľudia sa teda dozvedeli. Samozrejme si myslím, že skorej je tá vlna takej kritiky, respektíve takého rozčarovania. Ja, čo som rozprávala s občanmi, niektorými, ktorí tam blízko bývajú, tak samozrejme skorej sú negatívne reakcie na toto. Za prvé, zeleň je málo zelenie, je to širšia, tie stromy sú tam už vysadené x rokov. Táto firma prezentovala svoj návrh ešte ústami bývalého primátora, ešte v roku 2005, vtedy už chceli stavať. Pri tej realizácii, ktoré vlastne tieto talianske firmy tady robia, tak sú oprávnené obavy toho, že tí obyvatelia, ak sa tam začne stavať, tak budú pozerať možno dlhé roky na rozostávanú stavbu. To nám už vlastne títo investori niekoľko razy predviedli. To, že jednoducho tá situácia je taká, že oni majú samozrejme nejaké pozemky. Ja viem, že si teda obchádzali aj poslancov a vysvetľovali im tú situáciu. Aj pani to tam potom prezentovala, že vlastne oni boli nejakým spôsobom donútení, že s mestom vymenili pozemok, ale situácia bola taká, ja som si vyťahla aj vlastne zápisnice z tých rokov 2005, kedy sa to prerokovávalo a oni zamenili menej hodnotný pozemok v Sotinej oproti hodnotnejšiemu tuto na tej Hviezdoslavovej ulici. Takže nie je pravda to, že mesto do niečo dokopalo, oni mali eminentný záujem o tento pozemok. Je to na lukratívnejšom mieste, samozrejme. Na druhá vec je, že je to širšia oblasť mesta, áno. A ak poznáte tú situáciu, niekedy tá križovatka je tak zahltená, že stoja až po tú mototechnu. A tá situácia nebude určite lepšia, keď tam dáme ešte ďalší dom, alebo teda bytovku, tuto do týchto priestorov. Mne sa páčil napríklad rozumný návrh, tam dala pani Krištofová, ktorá povedala, že zameňme im to, skúsme im dať, keď tak veľmi chcú stavať v Sotine alebo niekde tuto, že keď si myslia, že teda obsadia tí byty, to za prvé, lebo tuto pod Morušovou ešte stále to majú prázdne, neobsadené. Sice tvrdia, že akože ide im to, ale stále je to neobsadené. Takže prečo ničiť túto zeleň a zahlcovať to ďalšími, pretože tam tých bytov bude, ja neviem, 16 alebo 18, 19. Už, alebo 19. To bude znamenať ďalšie autá, ďalšie parkovanie, ďalšia zeleň, takže ďalšia zeleň preč. Ja keď som sa ich opýtala, myslím, že na mestskej rade, že prečo teda neuvažujú, jak napríklad títo predchádzajúci podzemné parkovisko, no tak nie, samozrejme, že ako to ako je pre nich predražené.
Ja som sa dokonca informoval, lebo oni to tak prezentovali, že aj keď boli u pána primátora, tak dali taký prísľub, že ak to všetko teda bude odsúhlasené, že tú prácu tam dostanú senické firmy. No ja som si robila prieskum senických firiem stavebných, ktoré už majú s týmito talianskými investormi skúsenosti. Môžem vám povedať, že s vďakou každý povedal, že nikdy viac ako do týchto akcií z týchto firiem. A teda môžem povedať, sú to firmy, ktoré tu bežne podnikajú v meste, ale stačila jedna, dve skúsenosti s týmito investormi. Takže nie veľmi to jednanie je také, že samozrejme, nikto tu nebráni nejakému podnikaniu. Áno, oni majú vlastne ten svoj pozemok. Len ide o to, že ja teda vychádzam z toho pohľadu, že ja keď si kúpim nejaký pozemok a budem tam chcem nejaký zámer, tak asi ťažko sa mi mesto postará, že postarajte sa mi o infraštruktúru, alebo tuto chcem mať parkovanie, tuto chcem posunúť tento. Oni ten plán, ktorý prezentujú, oni ho už prekreslovali trikrát, takže to, čo mali oni štúdiu a plány v roku 2005, tak sú už úplne niekde inde a postupne ten dom znižujú. Ja by som povedal, že keby sme ich ešte chvíľu nechali, tak tam možno, že bude niečo menšie, lebo nemôžeme zabrániť tomu, ak by, ja by som naozaj privítala aj tú iniciatívu, že keby možno mesto uvažovalo o tom ponúknuť im nejaký iný pozemok, ale v Sotinej, tam, kde tá výstavba je, áno, alebo niekde, kde tá výstavba pokračuje, lebo zase na druhej strane, oni sa nemôžu tváriť, že mesto im tuto nevyšlo v ústretí. Im vyšlo mesto v ústretí veľmi nadštandardne za bývalého vedenia. A myslel som si, že tieto časy už skončili, že to takýmto spôsobom bolo, pretože, ak si spomínate, ja teda veľmi presne, ako boli pozemky tejto firme predané za 200 korún a za 1200 to predávali občanom mesta. Pritom, keď som sa pýtala, to je vlastne nad Cintorínom, nad Okružnou ulicou, tak myslím, že IBV Juh sa to volá, takže tá cesta nie je tam dobre spravená a dostali ešte od mesta aj dotáciu za to, že tam niečo ako vybudovali, takže veľmi nadštandardne boli tieto organizácie poriešené, takže ja len toľko k tomuto problému. Bolo to posunuté na rokovanie ďalšieho zastupiteľstva, na júnové rokovanie? Ja myslím, že aj pán primátor by sa mohol vyjadriť, lebo ja mám informácie o tom, že negatívne reakcie došli aj mailom ako s požiadavkou aj na pána primátora. Prišli od občanov požiadavky. Musíme povedať, že na rokovaní s touto spoločnosťou sme rozprávali o to, že mohli by stávať a pokračovať, ako je ulica Cyrila a Metoda. Bude to ťažké rozhodovanie. Ale ja len stručne v rýchlosti. My samozrejme v súčasnosti nechceme len, tak som povedal, na zastupiteľstve. My nemôžeme povedať podnikateľom, ktorí tu chcú niečo realizovať a ktorí tu teda mnoho vecí aj vybudovali, že teda nemôžete robiť. Je to na rozhodnutí poslancov. Ak oni to odsúhlasia, tak to bude. Ak to neodsúhlasia, tak to nebude. To, že máme záujem ako mesto, v podstate je to aj jedna z priorít poslaneckého klubu spoločného, je budovať ďalšie bývanie a nejakú bytovku v Senici. A práve ten zámer mesta a vedenia je pokračovať v tej línii tých bytoviek, ktoré sú na ulici Cyrila a Metoda, kde sú povedzme nachystané aj ďalšie prípojky. Tak to je známe. V súčasnosti máme niekoľko desiatok nevybavených žiadostí a ostatné žiadosti, ktoré sú, ani nie sú podávané, pretože tie čakacie doby sú 6, 8, niekedy 10 mesiacov. Takže ten záujem tých ľudí o bývanie v takýchto bytoch je a momentálne teda sa budeme snažiť pripraviť nejakú výstavbu. Ešte krátka reakcia. Trošku k tej minulosti. Tam mesto v roku 2005 vymenilo tie pozemky. Investor mal pozemok v Sotinej, kde sa chystal stavať. Vyšiel v ústretí mestu, teraz je tam parkovisko, tam ako sa ide dozadu, do tej reštaurácie, ako sú garáže. Hlúbka tu hovorí o výmene hodnotnejšieho pozemku za menej hodnotnejší. Tak to bolo prezentované primátorom bývalým. Neviem teraz, či je ten pozemok hodnotnejší, keď im tam nedovolíme stavať. Sa tam môže pozerať tak maximálne na tú trávu, ktorá tam je. Ale tam odborné komisie, poradný orgán mestského zastupiteľstva sa vyjadrili za stavbu.
i keď neobhaľujem názor mestských teda komisií. Dôležitý je samozrejme i názor občanov, ktorý musíme takisto brať do úvahy. Ak oni tam spísali, neviem, či nejakú petíciu, nejaká petícia prišla alebo čo, ale určite nemali ani občania také informácie o zamýšľanej investícii toho investora. A možno sú teraz trošku v obraze, ale to vôbec nechcem obhajovať investora. Rozhodol sa tak, ako sa rozhodol, ponúkol nejaké riešenie a bude na nás teda a na občanoch, akým spôsobom celú tú situáciu budú riešiť. Len zase nemôžeme spájať firmu a firmu. Tie firmy sa dávno rozišli, pán Stupaný má vlastnú firmu. Bytový dom, ktorý je rozostávaný na Robotníckej, spájajú s ním. Ten bytový dom patrí úplne inej firme a pán Stopány všetky svoje investície, ktoré dával do mesta, fungujú. Funguje napríklad dom, ako odbačate do Teska, dole je sporiteľňa, pizzeria, to staval on, staval tie kraviny povestné, staval hotel, staval budovu Unibanky. To znamená, že všetky tie investície, i keď je pravda, ako Ľubka povedala, že trvá dosť dlho, až sa obsadia, ale to je asi údel tých investorov, že zháňajú klientov, ktorým by ponúkli svoje nejaké imanie. Ale ako povedal aj pán Lida, rozhodli sme sa teda, aj zastupiteľ sa schválilo, že to odložíme, nech to dopracujú ten projekt. Mali sme pani Dobijašovu, dokonca som ju pozval na klub, aby aj poslanci vedeli, o čo tam ide. A dohodli sme sa takisto, dali sme si tam aj nejaké podmienky, aby tam v prípade, že poslanci schvália tú výstavbu, aby tam bolo nejaké detské ihrisko, aby tam bola nejaká úprava zelene. S tou vôbec pani Dobijašová nevystúpila, takže neviem, uvidíme, ako bude pripravená na budúce a či presvedčí poslancov o tom, aby sme zdvihli ruku za tú investíciu, alebo budeme proti. Chcel povedať, ale nakoniec si povedal pán Huta, že naozaj nakoniec do toho projektu zaradili teda aj to detské ihrisko, znížili tú budovu, aj teda, že tam bude zeleň, aj že prístupovú cestu vybudujú a tak ďalej. Čiže tie podmienky, ktoré sa im dávali, splnili. Necháme to ešte rozdebatovať všetko a možno si premyslia aj ponuku mesta. Uvidíme, no. K dispozícii s majetkom ešte Záhoran. V stručnosti? Úplne len v stručnosti. Teda mesto má zaujíma. Som rád, že aj mestskí poslanci to akceptujú. Že teda chceli by sme tú budovu Sokolovne, mesto nemá žiadnu historickú budovu, teda aby sa zrekonštruovala a teda skúsime podať projekt cez eurofondy na rekonštrukciu na multifunkčné kultúrno-športové centrum. Aby sa mohol podať tento projekt, musíme mať túto budovu aspoň v nájme od telovýchodnej jednoty Záhran. Máme to za 500 eur mesačne. S tým, že momentálne to využívajú tie priestory, časť tých priestorov, teda naši aktivační zamestnanci. Projekt sa má podať do 30. augusta, potom uvidíme na jeseň, či prešiel, až prejde znova sa mestské zastupiteľstvo. Bude, možno neprejde a skončíme a možno prejde, potom sa bude musieť mestské zastupiteľstvo rozhodnúť. Budeme musieť potom tú budovu odkúpiť. A teda potom, keby sme ju odkúpili, tak sa do toho pustíme. Takže je to otvorená zatiaľ jazda a uvidíme na jeseň, ako to dopadne. Na zastupiteľstve sa v rôznych diskusných príspevkoch a na rôznych miestach hovorilo aj o základných školách a o prvákoch, o zápise prvákov. Vzniká v Senici problém s tým, že na jednu školu sa hlási veľa detí, na druhú školu sa hlási v podstate menej detí. Ako tento problém riešiť? Tento problém, a chcem povedať, že aj teraz vyšiel záhráku článok o tom, že myslím, že bitka o zápis, škôl o zápis a tak podobne. Bolo tam aj napísané v závere, že teda primátor mesta vyvolá rokovania. Primátor mesta nevyvolá rokovania, lebo už boli tri. Čiže to chcem povedať, mass media aj do budúcna, keď niečo zverejňa, nech sa pýtajú odborníkov, ktorí sú pri tom. Čiže pani Poláková, vedúca oddelenia kultúry, pán Kovačiš, vedúci spoločného školského úradu a plus mňa sa môžu opýtať. Teda a riaditeľov škol, ktorí pri tom sedeli, ako to je. My sme už po novom roku nad tým sedeli, pripravovali že a upozorňovali najmä druhú základnú školu, že
teda je tam, sú tam moderné učebne, nech nezaniknú, aby ostali, aby tá škola nebola predimenzovaná, aby sa dodržali školské obvody. Toto sme si povedali potom aj pred zápisom, zišli sme sa hneď na druhý deň takisto po zápise. Ja som mal síce pracovné povinnosti, ale viedol to pán Kovačič, pani Polákovo, toto zasadnutie. Takže, viete, keď 16, chcem povedať, opatrenia mesta. Mesto dávno spravilo tie opatrenia, tie tu platia možno 20 rokov, že existujú školské obvody. Problém je však ten, a to je problém legislatívy, čo hovorí aj z MOS. My sme na zasadnutí školskej komisie, ktoré predseda zistili 96 rozporných rozdielov medzi legislatívou na ministerstve školstva. Vydajú novú vyhlášku, smernicu, nezrušia starú. A situácia je taká. Áno, mesta správte školské obvody, ale rodič, ty máš právo si vybrať školu. Čiže musí sa, je dobré, možno, že sa aj toto teraz takéto niečo udialo, že do budúcna budú tie školy snad viacej aj občania dávať do obvodu, kde mu dieťa patrí. Chcem povedať, že všetky školy sú v Senici dobré, povedal som to na zastupiteľstve, majú výborné podmienky, zlepšujú sa im podmienky, všade sú aj učitelia dobrí, aj schopní riaditelia. A jednoducho, mal by zaniknúť spor, ktorá škola je najlepšia a najhoršia, neviem aká, proste to neexistuje. Chcem povedať, voľakedy, my sme aj s bývalým pánom Pariskom superili 3. a 4. základná škola, to bol fair play hra. Oni mali napríklad športové triedy chlapcov na futbal, tak my sme mali na hokej. Čiže ja som nevyrábal športovú triedu na futbal, aby sme si robili napriek. Mali nahádzanú devčata, my sme mali ľahké atletky. A o tom je tá spolupráca, že my sme ako škola ponúkli inú možnosť. Nehovorím o tom, že sme sa pracovne stretávali, ale aj na rôznych posedeniach, či mal niekto meniny, narodeniny. Čiže my sme sa snažili, aby celkovo ten chod mesta išiel dopredu v školstve a ne aby riaditelia proti sebe bojovali. A už vtedy boli peniaze na žiaka. A ohľadom peniazy na žiaka je to absolútne nespravodlivý systém. Možno v tej dobe, keď vznikol, bol spravodlivý. Ale dnes sa, ja vám poviem, my sme dosahovali 4. základná škola, veľmi pekné výsledky. A čo z toho, keď nám ubúdali žiaci a mali sme peniazy menej a menej. A uvedem príklad, čo si pamätám, základná škola Kúty. Tam počet žiakov stúpal, výsledky oproti nám veľmi nízke a peniazy mali strašne veľa. Normálne to vrátiť, ako to bolo za školskej správy, to je poriešené vážne jednou vyhláškou. Inventúra pamistiku, do jak platov zaradených, koľko sa minie na elektriky, koľko potrebujete na údržbu, čo chcete spraviť. Toto navýši to trošku o niečo rozpočetie a školy budú krásne fungovať. Teší ma. Všetky deti majú stoličku, lavicu a je budú umiestnené. Ani nikto nebude nezamestnaný, to je ďalšia vec, či je pedagogický, nepedagogický zamestnaný, teda práca je a treba im len zaželať. Myslím si, že to nespôsobilo to proste až tak veľké problémy, možno druhej základnej škole, ktorá bude predimenzovaná, ale oni sa s tým musia popasovať a musia túto situáciu predvídať, keď sa do toho jednoducho pustili. Opakujem, všetky školy sú dobré, nemusia sa rodičia báť, že by na niektorej škole sa dieťa nenaučilo písať, počítať alebo sa nedostalo na strednú školu. Pohľadí vás drevivo väčšinou, musím súhlasiť, čo povedal pán primátor, ale pán primátor, ty si v podstate štatutár, ty si zriadovateľ, to znamená, ty by si mal zachytiť tie problémy, ktoré tam medzi školami vznikajú. Ako si povedal, že sa to rieši, stretli sa viackrát, ale asi tá autorita pána Kovačiča s pani vedúcou oddelenia nie je taká, ako keby si bol ty prítomný a vydal tam nejakú direktívu. A ja som sa od pána Pastuchu, nevidím až tak do toho problému, ale od pána Pastuchu, ktorý tam rečnil o školstve, ako to momentálne vyzerá. Tá situácia nie je dobrá, keď tie školy medzi sebou navzájom zvádzajú nejaký boj a cítia sa jeden druhého, že sú konkurenti a odoberajú si svoje nejaké veci, ktoré robili už dlhé roky a teraz to prechádza na druhú školu a odkúkávajú od seba. Čiže oni by si mali v prvej rade sadnúť, ako ty hovoríš, ale keďže to nefunguje tak, ako by si možno aj ty predstavoval, tak ty by si mal byť ten, ktorý by mal korigovať tú činnosť základných škôl. Pretože, ako som sa aj vyjadril, žiak nemôže byť v zriadovateľskej pôsobnosti mesta nejakým nástrojom príjmu, čo ani není. Žiaľ, v stredných školách, na stredných školách je to tak, že na žiaka dostávaš peniaze a tam je absolútny súboj o žiakov, to znamená, čím viacej žiakov, tým viacej peňazí, ale existuje korekcia mesta, ktoré dokáže, páky má na to, aby dokázalo riadiť úspešne aj činnosť školstva základného v Senici.
Áno, ja len doplním len na dovysvetlenie, že tie riaditelia škôl majú právnu subjektivitu. Absolútne teda právnu subjektivitu a zodpovedajú si za to všetko. Existujú u nich školské rady. Čiže ja som do toho vstupoval a jednoducho vážne oni musia niesť zodpovednosť. Oni sú riaditelia tých škôl a istotne, keď zistili, že sa mu škola naplňa kľudne, teda mohli doporučiť tým, kto im nepatria, do obvodov, aby išli tam, kde patria. Pochopiteľne, že z ľudského hľadiska, až pani kolegyňa tam učí a je žiak ide do prvej triedy, môže byť, ja si myslím, že výnimka takisto, až tam má piataka staršieho súrodenca, tak ťažko poslať toho prváčika niekde preč. Čiže rozumné veci istotne sa dajú dohodnúť, ale hovorím, záver v podstate je taký, že učiť sa bude, miesta majú, nezamestnanosť není, ako hovoril aj pán Huta, na základných školách je možnosť prerozdeľovania, čiže tých peňazí, čiže nemusí byť taký obrovský boj, že aká ohľadom financií. Pani poslankyňa. Ja by som len vlastne aj tým, že som v rade školy na druhej základnej škole, tak samozrejme tento problém sme riešili. Ja to poznám už od začiatku, asi keď som tam dávala syna, ktorý má dnes 18 rokov, ktorí mi povedali pri zápise, že možno našu školu zrušia, že je tam málo žiakov. Takto sa tá situácia otočila v priebehu 12 rokov. Je to možno aj tým, že do toho obvodu začali mladé rodiny tam kupovať rodinné domy, ale čo mám informáciu aj od pána riaditeľa, my sme teda prijali tú zásadu, ktorú aj vy ste povedali, pán primátor, že teda ako z toho obvodu, aby bol obvod održaný a keď už má staršieho súrodenca, aby nenastali teda problémy, tak aby tam bolo náväznosť a toto bolo dodržané, čiže ako dvojka vlastne to dodržala, aj keď, no, musíte tri triedy otvoriť, ale nakoniec, ako bolo aj prečítané, myslím pani Polákovou, že tri triedy otvára aj jednotka, dvojka, trojka. Je pravda, že to, čo tam prezentoval pán poslanec Pastucha, bolo také dosť abstraktné. Priznám sa, že ani my poslanci sme tomu nejako nerozumeli, k čomu to tam bolo. A myslím, že aj tam viedla túto taká informácia od pána Hutu, že toto sa mohlo trošku umanažovať, že vlastne sa jednalo o 0. ročník, ktorý v podstate má jednotka, otvára, že teda deti, ktoré majú nejaký problém, tak môžu vlastne pri odklade teda tej školskej dochádzky nastúpiť do toho 0. ročníka, kde sa im budú špeciálne venovať. No a keďže tento projekt už rok na tom pracujú a cítili takú krivdu alebo také dosť nefér súperenie, že vlastne takýto nultý ročník otvára vlastne aj tretia základná škola, čo teda je obavy, že na tie deti, ktoré majú problém buď s výslovnosťou alebo s niečím, zase až toľko na Senicu nie je. Takže tu sa naozaj mohlo možno z vedenia mesta povedať, tak zavolať si tých riaditeľov, tak u vás je, ja neviem, fotbalová škola, daltonská škola, tak túto nechajte jednotke. Naozaj ten nultý ročník, že jednoducho nemôže byť, to je keby dvojka sa čo postavila, že má tam veľa futbalistov talentových, dokonca poražajú trojku, tak spravíme si tam futbalovú triedu. Jak by sa na nich pozerali, áno, tak tiež by to bolo ako také nefér, takže treba tu povedať možno tým, ktorí sa cítia nejak, že boli tu v minulosti nejak tak vyzdvihovaní, že asi by mali byť tie férové súťaže na rovnakej úrovni, že nemala by byť jedna škola vyzdvihovaná na úkor ostatných. Pán poslanec hlásil, potom vôbec. Tak ja len, že sa to volá, to je jedno, to je len technická taká pripomienka, že sa to volá prípravný ročník. To je tak, že minimálny počet žiakov tam je 8, maximálne 16. To znamená, že môže sa stať, že keď to otvorí aj trojka, tak niektoré deti, ktoré sú aj zosotené, sa presunú tam. Čiže nakoniec možno nebude 8 detí ani na tretej základnej škole, ani na prvej a nám to zanikne. Tento ročník, ktorý v podstate jednotka pripravovala a chystala. Čiže to je to, čo som povedal, že my sme voľa, kedy každý sa špecializovali na inšie a nerobili sme si konkurenciu v tom istom bode. To, čo ste povedali. Celkom krátko, my s Martinom zase sme členmi rady školy na 4. základnej škole, na Udrochovej.
Tam je trošku sklamanie z toho rozdeľovania, trošku cítia takú nepodporu, krivdu. Tým nechcem povedať, že tá dvojka nešlape. Pán riaditeľ Krištof Siviec je skúsený riaditeľ a jeho zásluhou išla tá dvojka nahor. Má všetko, má peknú budovu, má športoviska, konečne má bežeckú dráhu. To znamená, ale nemyslím si, aj takisto aj školy v Sotinej majú určité dobré zázemie. Ale ako som povedal, malo by sa možno aj do budúcnosti trošku uvažovať aj nad tým, že teraz čo, prihlásia sa na dvojku ďalších 90 detí a kam ich dáme? Budeme pristavovať? Samozrejme budú musieť ísť niekde inde, aj keď budú patriť do toho obvodu. Ja len ešte faktickú, že máme z týchto stretnutí s raditeľmi aj zápisnice. A je tam jasne napísané, že teraz v budúcom naozaj, pokiaľ možno čo najviac striktne dodržiavať obvody. Chcem povedať, že aj mestské zastupiteľstvo, informácia pre občanov, na jeseň bude musieť znova prerokovať školské obvody. Lebo je taká vec, že z Viedoslavovej ulice väčšinou deti chodia na jednotku, mali by chodiť na trojku, vznikávajú nám IBV mlyny. Čiže aj tam budú nové ulice, zase to treba prerozdeliť na ďalšiu školu, tak naozaj by to bolo vyvážené, takže vstúpiť do toho aj mestské zastupiteľstvo na jeseň. K tejto téme len to, máme tu prevahu učiteľov, ste tu traja na nás, ale len tam na rozveselenie, že ja s pani inžinierkou sedím aj v školskej rade druhej základnej školy a tam si paradoxne celkom rozumieme. Takže toľko k tej problematike, ale bude to zrejme ťažké riešenie, keď ja, jak rodič, poviem, že ja chcem, aby moje dieťa chodilo len tam a teraz s tým niečo robte. Môžem rozhodovať to, že uvedem príklad, keď sa rozhodnete pre tretiu základnú školu, tak istote ten syn by mal byť futbalista a dievča aspoň hádzanárka. No, nejaký taký smer, teda preto to tam ide. To dieťa. Ešte k bodom rokovania zastupiteľstva, keď sa vrátime. Čo si myslíte, čo tam bolo ešte také dôležité? O čom sme nehovorili? Interpelácie a diskusia. Tam by som chcel stručne veľmi. Pamätihodnosti. Na záver možno. Ešte fond Senica, že by sme v krátkosti... Pardon, zabudol som ešte fond Prosenica, lebo to bolo veľmi dôležité. Veľmi dôležitá časť. Nakoniec sa schválil, boli tri návrhy, ako prerozdeliť ten balík peňazí, ktorý je podstatne menší. To je len balíček proti 200 000 a 60 000. Na záver teda prešiel návrh pána poslanca Hutu. My sme sa, nie to nebol môj návrh, ale návrh nášho klubu, kde sme prediskutovali tieto návrhy všetky. Boli tam z rady iné návrhy, ale ja by som aj ľuďom trošku objasnil, fond Prosenica sme schválili vo výške 60 000 eur na tento rok, s tým, že sme ho rozdelili na veľké a na malé projekty, v sume 30 000 na veľké, 30 000 na malé. I keď je jasné, že z tých 60 000 eur moc vody nemám, hútite. A napríklad pri žiadostiach o veľké projekty bola až suma 203 000 eur. My sme mali 30, takže sme ich rozdelili podľa nášho názoru, aj tak, aby sme sa trošičku zhodli a priblížili k druhému klubu. I keď druhý klub mal trošku iné názory, ale nakoniec podporili náš návrh. S tým, že sme schválili futbalovému klubu 14 000, neziskovej organizácii Svetluška 4 000 eur, hokejovému klubu 91 4 000 eur, 8 000 Svetluške, pardon, a Kantiléne sme schválili 4 000 eur. Čiže to bol návrh, ktorý potom vzácne prešiel, úplne v pohode. A je to tak, že aj nezabúdame ani na tie malé projekty. I keď bola snaha niektorých poslancov, že zrušme, nedajme nič, ale to myslím si, že mesto si nemôže dovoliť nepodporiť malé organizácie, ktoré v podstate žijú iba z toho, čo im prispieje mesto. To znamená, že teraz budú zasadať jednotlivé komisie. Napríklad moja komisia pre šport, ktorej som predsedom, máme zasadanie zajtra. Tam máme žiadosti okolo 23 000 eur a budeme rozdeľovať 10 000. To znamená, že pripravíme nejaký odporúčací materiál pre primátora mesta, ktorý potom buď zobere naše odporúčanie, alebo nezoberie v úvahu. Čiže v konečnom dôsledku o tom rozhoduje primátor mesta. Áno. Som povedal a rešpektoval som to aj minule, že tie návrhy komisie budem rešpektovať. Chcem povedať, že to
Je, isté nás to trápi všetky, že je to taká malá suma. Dúfajme, že teda v budúcnosti bude väčšia a že budú mať radosť aj komisie, aj tí, čo budú podávať projekty. Chcem povedať snad len to, že možno zase poprvý raz v histórii mesta budú to úplne reálne peniaze. Čiže budú ich mať tí ľudia vyplatené a dúfam, že aj na čas ich budú mať vyplatené a ne všelijaké doplácanie. Takže aj o tom budeme mať poradu vo štvrtok. Takže chcem teda... Budú to reálne peniaze a verím, že na budúce to bude lepšie, no. Z minulého... Ja tam minulý rok ťa poučil. Kde si dal nejaké sľuby, ktoré žiaľ neboli splnené, ale ja myslím, že teraz už je realita taká, že tých 60 tisíc je istých a organizácie sa nemusia báť. Nemusia sa báť. A druhá vec, minulý rok bolo istých 100 tisíc a váš poslanecký klub navrhol 200 tisíc, čo sme už dnes s pánom Ozoličom signalizovali, že je to úplne nereálne. Potom myslím, sa vyplotilo 160, čiže nešlo to. Nebolo z čoho. Prosenica sa môže vyplácať tedy, keď mesto má peniaze navyše. Tak hovorí štatút. Takže prosenici toľko. Pán Lida, chceli ste reagovať ešte na diskusiu, myslím? Na konci ja som v rámci diskusie vystúpil, možno aby som to objasnil. Ja už som v podstate vtedy vyzval pána poslanca ako administrátora, to už som povedal. Ja by som chcel veľmi stručne reagovať aj na to, keďže v tejto televízii odznel na moju adresu viaceré naozaj klamstvá, využiť stručne 5 minút k tomu, aby som na ne zareagoval, pretože nie som aktívny už na sociálnej sieti v rámci ochrany duševného zdravia. Takže len veľmi stručne. Ospravedlňujem sa. Neviem, ktoré klamstvá tu odzneli v tejto stručne to, ospravedlňujem sa za nejaké emócie, ktoré tu boli v priebehu tejto diskusie, ale naozaj toho už je na moju osobu konkrétne veľa, kedy prichádza k tomu, že je to aj cez čiaru. Samozrejme, že verejný činiteľ musí zniesť nejakú zvýšenú mieru kritiky, ale ak sú to výmysly, ak je to zosmiešňovanie osoby, tak to už je cez čiaru. Pán poslanec to vtedy konkrétne klamal o tom, že aké uvádzal tu nejaké tendenčné informácie, obrázky tu chodili, prepojenia a tak ďalej. Podotýkam bez toho naozaj, aby mi takisto ponúkal priestor na reakciu alebo opýtal sa ma na to predtým, využil nejakú práce, neschopnosť moju a tak ďalej. Klamal aj vtedy, keď uvádza, že som neobmedzeným pánom bol v tej agentúre. Nie, nebol. To sa nikdy nestalo. Uvádzal, že boli fakturované fiktívne služby mestu. Nie, neboli. Nebolo fakturované nič, pretože bola vystavená faktúra, bola uzatvorená zmluva. Pripomínam len, toto tu odznievalo už na zastupiteľstve viackrát, že za tieto fiktívne služby mesto získalo 20 tisíc eur plus. Takisto chcem dodať, že agentúra zazmluvnila v priebehu rokov od roku 2007 pre občianske združenia pre mesto sumu zhruba 1,5 milióna eur. Pripravili sme naozaj, títo ľudia tieto peniaze aj dostali. Žiaľ, obchodná akadémia, kde sme pripravili zmluvu s pani riaditeľkou Príkopovou, sme spravili obrovský kus práce k tomu, aby tá škola bola zrekonštruovaná, zateplené, vymenené okná, spravené učebne, tak Trnavský samosprávny kraj to potom nedotiahol. Pán Kalman mal na mňa niekoľko výhrad, kde povedal, že nemôžem pôsobiť vo funkcii, že nekomunikujem s ním ohľadom nejakej agentúry. Pani poslankyňa takisto veľmi rada túto agendu má. Ja sa chcem spýtať, rok aj pol tam nepracujem. Rok aj pol nepracujem, je to môj bývalý zamestnávateľ a akúkoľvek komunikáciu, ktorú riešim z pozície toho, že som tam podotýkam naozaj bezplatne členom správnej rady, je len to, aby som to, čo mohol, to, čo môžem, vlastne týmto osvetlil. To, že sa niekomu bola predložená nejaká správa, že sa to niekomu nepáči, v akom je stave, ja som tam vtedy vlastne, tam bolo aj napísané, nie je možné poskytnúť osobné údaje ľudí, ktorí nie sú verejnými činiteľmi, aké mali odmeny. Moje osobné majetkové priznanie je dokonca na rozdiel od v podstate 99% poslancov mestských zverejnené na internete. Čiže asi toľko k tomu. Keby to bolo zverejnené, poruší sa zákon. Ďalšia výhrada k tomu, čo sa tu prezentovalo, že som podnikal a že som nejakú zákazku zrealizoval. Poprvé, zo zákona podnikať môžem. Takisto môže aj primátor byť členom nejakej firmy, ale nemôže byť konateľ. Na zástupcov sa ten zákon netýka. Na danú zákazku bolo zrealizované verejné obstarávanie riadne v čase, keď som nebol zástupcom.
Ja vás možno chcem zastaviť ja trošku, lebo sa tento priestor. Určite, ja vám dám priestor, dáme vám priestor, veľmi radi, zavoláme pána Kalmana, ktorý... On ma tu vtedy tiež nezavolal. Ktorý, takže... Ale vy ste boli vtedy na PN, no, takže ste nemohli prísť, ale ja by som, pretože asi diváci nevedia, o čom sa hovorí, že taká zákazka, hen taká zákazka. Ale vtedy takisto nevedeli, o čom bol. Myslím, ak že dovolíte, to, bude to trvať to bolo... ešte 3 minútky. Ale pán Kalman tu nie, čiže nemôže na to vôbec pán reagovať. Pán Kalman potom môže reagovať svojím spôsobom, aj to tak asi spraví, že pôjde zase a bude ma obviňovať tak, ako o tom hovorí a stále klamať. Znepokojujú ho nejaké firmy, obviňujú ma, že sa skrývam za nejaké spoločnosti. Bol by problém, keby ste prišli obidva a vysvetlili si to? Áno, zásadný problém, pretože on na mňa útočí neustále osobne, je osobný a myslím si, že to, čo jeho znepokuje, mňa znepokuje, že sedel v 16 spoločnostiach, v 14 dozorných radách s veľmi zaujímavými ľuďmi, čo som počul údajne. Takže naozaj tieto aktivity, ktoré bude ako realizovať sa v najbližšej dobe, zase neviem, čo bude zverejňovať. Takisto pán poslanec ešte druhý mestský, ktorý chce sa pravdepodobne zaujíma sa veľmi o nejaké služobné cesty, ktoré sa realizovali. Pre Boha živého, veď ja šetrím ešte tým, že sa nenechám voziť od vodiča vo väčšine prípadov, ktorý na to čerpa diety a odmeny za prečasy, aby sa tu takéto veci riešili. Takisto do tej nádrže treba natankovať tú naftu, treba to auto opraviť, garančná a tak ďalej. Čiže to je len naozaj toľko, že verejnosť asi sa bude zase najbližšie baviť, koľko my sme dostali navyše na nejakých týchto. Ja chcem povedať len jednu vec pre všetkých, ktorí aj vypisujú na internete. Samozrejme, môžeme diskutovať, niekomu sa nemusia páčiť naše rozhodnutia, niekomu sa nemusia väčšiť, ale vypisovať naozaj na to, že niekto je to a to a že má umrieť na rakovinu, tak ja si myslím, že to je trošku cez. Ja si myslím, že viacerí poslanci sa pomýlili, že nie sú v Národnej rade. Že tu ľudí zaujíma nie to, že čo natárajú, ale ako si plnia svoje predvolebné sľuby. A to je dôležité, pretože to ľudí zaujíma. Takže ja len odporúčam všetkým, aby prestali politizovať a aby naozaj začali makať pre ľudí. Ďakujem veľmi pekne naozaj, pán moderátor. Všetko, čo ste chceli k tomu nie povedať? Nie je to viacej, ale teda... Ja tu samozrejme nebudem na to reagovať. Bola to väčšinou reakcia na pána Kalmana. Ja len poviem tú záležitosť, ktorú som ja žiadala, aby boli vrátené peniaze. Sama pani kontrolorka skonštatovala, že tam v tých bodoch, kde tá zmluva bola vysúťažená, tak nie všetky body tejto zmluvy boli naplnené. To, že ste tam tendenčne vsunuli, chvála Bohu, že nejaká dotácia bola zo 4. základnej školy, to je už druhá vec. To si to každý urobí. Ale áno, pretože na to ste vtedy vy nemali túto zmluvu. Na to táto zmluva nebola uzatvorená. Tá zmluva bola uzatvorená na úplne iné body. Áno? Takže... Nehovorme tu o slovíčka, to je, čo sa týka zmluvy, ja si poviem niečo. A to, čo na Facebooku prebieha, teda ja nepoznám každý obsah, ale ten posledný, ktorý ste kázali zmazať o tých svetielkách. Áno, jasne. Tak asi ste dosiahli toho, že behom 24 hodín, ja som tiež nevedela, čo je, tak som sa išla pozrieť, čo to tam vlastne je, no tak asi viacerí to tak urobili, takže vy ste verejný činiteľ, to za prvé, a za druhé vlastne urobili ste tým viac reklamy, jak vlastne, pretože tam 26 lajkov behom 24 hodín nabehlo, čo teda už dávno takto nebolo. Ako je to na zváženie vaše, akým spôsobom reagujete. Samozrejme, ste verejný činiteľ, takže to, že ste v niektorých spoločnostiach, samozrejme verejnosť zaujíma, skorej ako verejnosť zaujíma, či pán Kalman je v nejakých spoločnostiach, pretože nie je až taký verejný činiteľ ako vy, áno? Ale verejný činiteľ sme všetci a nie, áno, niekto nie je viac a niekto menej. Niekto by mal robiť aspoň preto mesto viacej a tým, že zatiaľ tie výsledky nie sú, tak ste v drobnohľadne. No, ako, či už cez cestovné náklady, alebo cez to sa nesmiete hnevať, či na poslancov, alebo na zamestnancov mesta, alebo na kohokoľvek. Jednoducho musíte si zvyknúť, že ste viac v drobnohľade.
Tak ako primátor si zvykol na to, tak si musíte zvyknúť aj vy, áno? Takže ako, ja nevidím v tom, nevidím v tom žiaden problém, áno? Ako, a to, že nereagujete na vlastne tú agentúru, áno, nepracujete tam, ste v správnej rade, ale čo sám ste povedali, my sme obidvaja v školskej rade druhej základnej školy. Ak by prišlo údajne na riaditeľa, že nereaguje alebo nekomunikuje s nejakými rodičmi, tak asi by sme to tiež riešili. Ako nebolo by nám to ľahostajné, tak minimálne v tomto je ten problém a teda aj tá vec aj na vašej strane, že keď niekto si pýta nejaké informácie o tej agentúre a tá agentúra ani nepreberá listy, ani nereaguje iným spôsobom a tvári sa ako mŕtvý chrobák, no tak potom sa nečudujte, že sa to rieši aj verejne, aj na Facebooku, aj vyzýva vás na zastupiteľstve, pretože sa nereaguje. A keďže ste člen správnej rady, tak potom máte určitý diel zodpovednosti. Dobre, pani poslankyňa, to ešte raz, vyžiadate niečo odo mňa za bývalú firmu. Neviem naozaj, ako máš, keď skončíte vo fabrike, aby ste donútili niekoho, keď tam už nepracujete. Čo sa týka toho, že výsledky nie sú. Za minulý rok 600 000 eur do mesta Senice na základe agendy, ktorú mám na starosti ja. Tento rok je to 35 000 eur zrekonštruovaná materská škôlka na kolónii. Čiže to sú konkrétne výsledky práce, ktoré sú. Primátor prezentoval zníženie dlhu o 800 000 eur. Čiže to sú konkrétne veci. Tá zmluva, ktorú ste vy povedali, to je hranie... Prečo? My spolupracujeme na všetkom. Takisto on je informovaný o všetkých aktivitách a spoločne riešime tieto záležitosti. Pokiaľ viem ekonomickú agendu, vy nemáte na starosti, takže... No viete čo, keď sa ma opýta, tak mu musím poradiť aj v tom. Takže, ale čo sa týka tej predmetnej zmluvy, ja by som použil zdravý sedlácky rozum, tak ako normálne, ako my na Záhori to používame. Keď mi niekto prinesie 20 000 eur zisk, tak aby sme sa hrali so slovíčkami, že čo bolo predmetom a tak nie. Tie deti, ktorým padali okná na hlavu na 4. základnej školy a nemohli ich cez leto ani otvárať, tí by vám na to odpovedali. Tie okná tam sú, prišlo tam 35 000 eur a 12 000 eur boli na to náklady. No a plus tie vaše náklady. Nie, to sú celkové náklady, ktoré ale sú. Ale 12 tisíc, no. Ale áno. No, takže. Veď to skonštatovala kontrolórka aj v tej svojej správe. 20 tisíc, 19 tisíc nejakých eur bol. Zmluva bola uzatvorená na niečo iné, takže je to zbytočné. Slovičkami. Jasne. Jako, ja vám dám mesačne po 1 000 eur, za rok mi prinesiete 35. Budem vás milovať. Pán Huta? Ja teda, ak dovolíte, by som to uzavrel tú tému. Ja som rád, že som iba verejný činiteľ, nie ako niektorí naši poslanci si píšu, že sú politici, i keď sú v poslaneckej lavici možno rok. Ale určite tie kauzy, ktoré prebehli, v úvodzovkách kauzy, ktoré prebehli aj za minulého vedenia mesta, nie sú ukončené. Vieme, že aktivisti stále budú do nich ešte rýpať a bol by som rád, už keby sme sa nejakým spôsobom tých úvodzovkách kaos im prestali venovať, i keď viem, že to není možné. Z mojej stránky to určite je možné. A začali sa venovať požiadavkám našich občanov, aby sme dokázali fungovať. Myslím, že aj dokážeme fungovať a dokážeme sa poradiť, dokážeme si vyjsť v ústrety. A mali by sme viac pracovať a zamknúť sa pre prácu pre občana. To znamená, že určite, ako pán Lidaj povedal, že na Facebooku je tých urážok dosť a ako povedal aj tú svoju psychohygienu, tam si zrušil ten Facebookový profil, ešte niečo tam mám od teba, ale nemali by sme smerovať až takýmto osobným invektívam a myslím, že niekedy sa stretnete s pánom Kalmanom a dokážete si tie veci, ktoré on požaduje od teba, Martin, že si dokážete povedať, vysvetliť a určite by to prispelo aj k viacej ku kľudu pri rozhodovaní poslaneckého zboru. Čiže ja... Pán primátor, ja už len na záver takú faktickú, že tá činnosť Slovenskej regionálnej rozvojovej agentúry
máme pocit na meste, že nevyvíja nejakú žiadnu činnosť, že pre našu činnosť nepotrebujeme, buď máme svoje oddelenie, alebo sme aj v klasteri Trnavského samosprávneho kraja v oblastnom ruchu cestovného ruchu, teda cestovného ruchu, čiže v iných organizáciách, čiže pripraví mesto nástup, tak, teda vy na výstup z tejto agentúry, tak ako sme to spravili z Únie miest. A naozaj to, čo aj povedal pán Huta, s tým súhlasím, malo by sa prestať politikárčiť. Ja som strašne rád videl poslancov na podujatiach, ktoré sa organizujú, teda Mestské kultúrne stredisko, mesto a tak ďalej. Ne vypisovať, prísť na to podujatie, vidieť to konkrétne, aká je nálada ľudí, je to dobre zorganizované, slabo, návštevnosť je dobrá taká, vyšlo to, nevyšlo to a tak ďalej. A ne, ani tam nie sú a na základe Facebookov to okamžite hodnotia a ďalšie veci. Príď, pozri sa, podieľaj sa na tej organizácii, po prípade sú komisie k tomu vytvorené, rozoberte to podujatie, dajte to do poriadku, ale je to vážne nechutné. Myslím si, že to občanov absolútne nebaví. Ani jeden z nás nedostal hlas na to, aj sme sa tu vadili, hádali, vytýkali si hlúposti. Každý chce, aby to ekonomicky išlo, aby sme tu voláčo spravili. No, takisto by som bol rád, keby aj zanikli také veci, že keď nejakí podnikatelia si podajú zámer za to, že my sme podnikatelia, tak ho sledujeme, pátrame po ňom, nevyhovujeme. Potom celý ten kolobeh tu ostáva stáť na mŕtvom bode. Takže naozaj vyzývam normálne, ja si aj osobne tieto okrúhle stoly predstavím úplne inak. Je téma záverečný účet. To bol podľa mňa najdôležitejší dokument celého mestského zastupiteľstva. Tu mal sedieť pán Mozolič, finančná komisia, ľudia to mali celkovo vysvetliť. Takto mesto robilo toto, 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 toto by mohli porobiť. To sú u mňa odborné veci a niekto čo kedy povedal a ten zastvrdí, že to nepovedal a podobné veci. Není to pekné, jednoducho. My sme voľakedy verejne komunikovali, rozprávali sme sa možno aj na tom pive, alebo neviem kde, ale teda toto sme nepredvádzali, aby sme sa že sme klamári, kradnú a neviem čo také veci. Myslím si, že parlament Národnej rady, Slovenskej rady nemôže byť vzorom pre naše mestské zastupiteľstvo. Taký vzor si vážený dajte bokom a normálne sa obávame, žijeme 20-tisícovom mestečku a poďme spoločne do toho. Ja vôbec sa nemám záujem baviť, čo bolo. My sme momentálne v situácii takej, to asi nemusíme výjsť a niečo pre tých občanov spraviť. Čo bolo, bolo. Jak to chcete vrátiť? To sa aj nedá vrátiť. To by mohla byť aj úplne záverečná reč dnešnej diskusie, ale máme tu ešte jednu otázku, ktorú by som chcel položiť, lebo povedali sme, že položíme všetky, ktoré prídu. Divák alebo diváčka sa pýta, keď ste hovorili o prosenici a čo participálny rozpočet, participatívny rozpočet bude, je v tomto rozpočte, nebude, ako to bude v tomto roku? Ja len, s financiami 1 euro na občana. Ja len jednu takú vetu, že bolo to dobré, si myslím, že to tak bolo, že tie mestské výbory mali ten pocit, že toto sú ich peniaze a tak ďalej, aj keď to není teraz taký rozpočet. Ale my sme na meste rozprávali, že v podstate pán Mozoliš to bude tak rešpektovať, v podstate, že to ten výbor mestský, ten obvod, to tak chce tak spraviť. Takže aj keď to není tak nazvané, takže myslím si, že to bude taký skrytý participatívny rozpočet. To tak, istotne sa k tomu, ja by som bol za to, keď sme sa k tomu vrátili. Ja si myslím, že to bolo dobré. Ale chcem povedať jednu vec. Nepáčilo sa mi napríklad mestský výbor, to myslím číslo 2 na starom sídlisku, že miesto to, jak ostatní si robia parkovacie miesta, preliesky a neviem čo všetko možné, lavičky si menia, tí si tam spravia zábavu a všetko prejedia v rámci toho, že sa blížili voľby. A čiže to sa mi nepáči, takáto vec, že to prejedli, ale tí, čo nás tlačia, kedy nám to zaplatíte a dáte za tú lavičku a za tú preliesku, to sú tí správni poslanci, to je ten správny mestský výbor. Ja by som chcel k tomu len stručne, k tomuto tiež takisto nejaké záverečné slovo. Ja keď som tú myšlienku participatívneho rozpočtu navrhoval, i keď to nie je povedzme ten ideálny model, ale chceli sme niekde začať, tak to bola naozaj tá myšlienka dobrá. Tým, že sme chceli to mesto v podstate splniť si záväzky voči spoločnostiam, ktorým sme dlžili značne po lehote, tak vlastne aj poslanci kluby rozhodli, že tento rok s tým vlastne nebudeme to realizovať. Bohužiaľ, na konci minulého roka, keď môj mestský výbor, ktorom som ja členom a toto som celé vymyslel, chcel zrealizovať rekonštrukciu detského ihriska, bolo nám odporúčené, že počkajte s tým na jar, teraz už to nebetonujte. No a nakoniec sme zostali ako jedni z dvoch, bez toho, aby sa to zrealizovalo.
Bez betónu. Neskoro. Povedal by som na záver, ja sa pripájam k tomu naozaj k snahe. My máme záujem pracovať to vedenie a tie výsledky možno, ak tí poslanci začnú kooperovať spolu, to, čo som vyzval na začiatku, prídu, navrhnú tie riešenia, budú žiadať, ak majú pochybnosti o to, aby sa niečo vysvetlilo, naozaj v tej debate odbornej, ale nerobiť si show a teatro na zastupiteľstve, snažiť sa niekoho vyťahnuť, to obviniť, že bol v nejakej predstavenstve, že nezasadla nejaká OMS arena a podobné veci. Stačí sa to opýtať, zavolať mu, všetci majú na pána primátora telefón. Čiže naozaj poďme riešiť konštruktívne riešenia, nechajte priestor na to, aby sme pracovali spoločne. Len tie riešenia sú pokojné, nevyvolávajú senzácie a možno, že o tie niekomu aj ide, ale takže určite nám nie a nechceme sa na základe tohto zviditeľňovať. Takže poďme makať pre ľudí. A záverečné slovo, keď už ideme po tých záverečných slovách. Súhlasím. Poďme robiť pre ľudí. Ľudí, myslím, viac trápi to, že sa tu nerobia cesty, chodníky. Áno, je to pekné, že sa buduje na jednej strane, že máme záujem o nové byty, nové ulice, ktoré budujeme. Ale čo s tými starými? Čo s tými starými, do ktorých nie je investované, sú v hroznom, dezolátnom stave, takže týmto smerom by sme sa asi mali uberať. Áno, spolupráca je na mieste. Ja to vidím aj na zastupiteľstve, že občas sa podarí tá spolupráca, samozrejme. Aj naprieč teda poslaneckými klubmi. To, že poslanci zavezujú mesto k niečomu, tak vychádzame aj z toho, že mesto by to malo plniť. Možno aj to na margo toho, že možno pre niekoho nie je podstatné, že či je vymenené bývalé vedenie OMS arény, ale asi tým, že sme tam hlasovali a zvolili sme si tam niekoho, tak by sme si minimálne žiadali teda ako komunikáciu, alebo teda prečo to teda nebolo realizované. Možno na margo toho, nebolo to, že by to asi bolo napádané. Ja som nemala teda ten pocit z toho. A samozrejme, že to, čo sme zaviazali niekedy zastupiteľstvo, a nebol to len náš klub, alebo nebol to len pán Kalman, ale naprieč teda tým spektrom, ktorý tam je poslanci, tak sme žiadali samozrejme aj tú regionálnu agentúru, kde mesto má podiel, takže tí poslanci majú právo vedieť, čo tam je za majetok a tak ďalej. Nešlo len o osobné údaje, na ktoré sa odvolávate, takže ja len na margo tohto. Ja myslím, že keby bolo korektne vtedy predložené, o jaký majetok sa jedná a tie záležitosti, ktoré sme požadovali väčšina, preto to aj bolo odsúhlasené, a nie rok sa tváriť, že to nejde, alebo že to. Takže potom zbytočné vášne sú vyvolávané, samozrejme, takže technicky, fakticky. Dneska neskončím. Čak donesem nejakú vášku a posedím. Ja len toľko. Takže zbytočne by sme hrotili tú situáciu, keď možno, že by sa to dalo aj inak, tak, jak povedal pán Huta. Áno, stačilo to vyriešiť osobne, môžeme a tak ďalej, mimo kamier, ale odkedy sú kamery, tak to trvá 40 hodín a prezentácie sú. Čiste fakticky, poslanci nemôžu zaviazať nožu odporu. Ja sám som vtedy za to hlasoval. No, záverečné slovo. Pán primátor, som rád, že si takto verejne prislúbil čerpanie prostriedkov z participatívneho rozpočtu. To znamená, ktorý že môžem, schválený pre tento rok, že môžem zaktivizovať občanov môjho obvodu, aby vymysleli nejaký zmysluplný projekt, čo sa i stane. Dúfam, že príde podpora. No a viete, aké to je s ľuďmi. Keď tečie krv, riešia sa nejaké aféry, kauzy, tak to zaujíma ľudí. A preto si nemyslím, že to bude ukončené, tento proces, vždy sa niečo vyťahne na niekoho, ale ako som už avizoval aj predtým, poďme spolupracovať, poďme pracovať pre občana nášho mesta, aby sa tu cítil dobre, komfortne a aby tu mal možnosť dobre bývať a ešte možno viac tých pracovných miest. I keď nezamestnanosť sa znižuje, ale pravdepodobne by bolo dobré
ak by sa ten náš priemysel, tá naša priemyselná zóna nejakým spôsobom zaplňala, tak ako sa zaplňa doteraz, že aspoň jeden podnik ročne. No, dali ste tú tému aj OMS Arena, ktorá teda bola na konci zastupiteľstva. Mne to nedalo, ja som včera telefonoval s pánom Levarským, ako majoritným akcionárom, a pýtal som sa ho na danú problematiku a odpovedal mi, že nevidí dôvod, prečo by sa mali meniť orgány tejto akciovej spoločnosti. Len toľko pre informáciu. To toho, preto som nebol pozvaný, Finca tam má menšinový podiel a skutočne... On je majoritný a má právo povedať, že... Áno, to je to vysvetlenie. A preto, keď niekomu, keď pánovi poslancom Ďačovskému trikrát poviete, že ste neboli pozvaní, neviete tam, neboli ste tam, tak čo mám ešte ďalej na to odpovedať? A odpoveď si dal pán moderátor sám. Som veľmi rád, že dúfam, že to pán Ďačovský počúva a má konečne odpoveď. Alebo sa mohol opýtať aj tých, čo tam sedia. Však pán poslanec Huta je v dozornej rade a mesto tam má svojho zástupcu. Tak. Je to v poriadku. Je to tak. Môžeme ukončiť? Ja by som chcel na záver poďakovať za pozvanie aj spolusediacím. Som rád, že konečne nachádzame spoločné témy, že teda chceme robiť spoločne pre občanov. Jasná vec, že budeme si istotne robiť aj tak, teda, aby to išlo hlavne dopredu. O tom sú tie debaty, tie výmeny názorov, ale vážne bavme sa o odborných veciach. Kľudne niekto povie, počúvaj, zavolaj na budúce toho a toho, alebo zavolajme ho, príde sem cez týždeň toho odborníka, jak to všetko, ja vysvetlíme si to a prestaňme s týmito vecami. Tiež by som chcel poslancov povedať, ja viem, že je to pekné pred kamerami vystupovať, ale interpelácie, viete aj koľkokrát sa môže dobehnúť aj na mesto a už to môže fičať. Nemusí sa vôbec 2 mesiace čakať, kým bude mestské zastupiteľstvo, aby sa niektorá vec poriešila alebo neporiešila. Chcem povedať, že z most takisto tlačí na mnohé veci. Je nerozumné verejné obstarávanie, aby nám tí domáci podnikatelia nemohli dostávať svoju prácu. Pre mesto je veľmi výhodné elektronická súťaž. Vyhrá najlacnejší, počítač to vybere a podobne, lenže nám vyhrávajú firmy z cudziny a neviem odkiaľ. Strebišova. A potom sa náš človek, ktorý tu chce pomôcť aj športu, nemôže sa k ničemu dostať. Toto je veľmi ťažká situácia, v ktorej sa nachádzajú nielen Senice, ale všetky mesta a obce. Kopu nám východňári a pritom máme šikovných kopáčov z Čačova, ktorým čiže nemôžeme dať prácu. Veľa, musíme tlačiť aj na poslancov, teda naozaj aj na Národnú radu a na ďalšie veci. Toto sa musí všetko znormálniť v tomto štáte. Milí televízni diváci, končím túto debatu dnešnú. Myslím, že bola zaujímavá, že bola podnetná, že bola na aktuálne témy. Ak ste nevideli od začiatku, môžete si pozrieť v repríze v piatok, ak je 6. mája, keď dobre hovorím, o 20. a v nedeľu 8. mája o 13. hodine. Ďakujem, že prijali pozvanie do štúdia primátor mesta, pán Branislav Grim. Príjemnú dobrú noc. Pán zástupca, prvý zástupca Martin Lidaj. Príjemný dobrú noc, prajem takisto. Pani poslankyňa Ľubica Vyletelová. Dobrú noc. A pán poslanec Peter Huta. Ďakujem za pozvanie. A vám všetkým prajem ešte príjemný zvyšok večera.